Reláciu Bezbúdovci vám prináša spoločnosť Dopres. www.dopress.sk. Reláciu Bezbúdovci vám prináša spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva ArcVrights pre Slovenskú republiku. Posledných tohtoročných bezbúdovcov sledujete, tak aj dnes pekný deň vám všetkým. Poďme rok 2014 uzatvoriť tu v trnavskom útulku so psíkmi a s našou ďalšou hostkou, pretože aj tu v Trnave vítame hosti na červenom koberci a dnes je tu s nami herečka Mirka Pártlová. Vítaj v trnavskom útulku, ahoj. Ahoj, čaute. Už si bola niekedy niekde na slovenskú útulku? Bola. A bolo pekne? Bolo pekne, ale bolo aj smutno trošičku. Ale musím povedať, že naozaj tie psíky majú krásnu opatieru, ľudia naozaj sa snažia, takže sa z toho veľmi teším. Dobre, a my ti ukážeme, ako to vyzerá. V trnavskom útulku bude pekne a bude veselo. Prijímaš prehliadku? Teším sa. A vy poďte s nami. Julko je psík zo záchytných kotercov v Seredi. Nečipovaného psíka nikto nehľadal, preto bol privezený aktivistami do útulku v Trnave. Veselý a hravý kríženec jazvečíka mal problém s labkou a musel užívať antibiotika, preto potreboval dennú starostlivosť. Julko si hneď na útulok zvykol, má pridelenú kamarátku v koterci, s ktorou sa celý deň prehrajú. No a keď sa otvoria dvere koterca, nemá konca ich naháňanie. Julko by mal byť adoptovaný dovnútra, pretože jeho krátka srsť ho neochráni pred zimou. V útulku ho čaká ešte kastrácia. Julko má asi 2 roky. Jenna bola odchytená mladým dievčaťom v blízkej dedine, kde ju zrazilo auto. Po návšteve veterinára a jeho uistení, že Jenne okrem udretia nič nie je, si ju teda dievča zobralo domov. Jeho rodičia však povolili psiu návštevu len počas zotavenia. Po krátkej rekonvalescencii sa Jenna teda dostala do útulku. Spočiatku veľmi smútila za dievčinou, ale časom si zvykla. Po sterilizácii sa skamarátila so psíkmi a čas v útulku trávi aktívnym hraním. Je neúnavná v hre, mojkavá k ľuďom a vďačná za dobré papanie. Je to skvelý spoločník k športovo založeným ľuďom, takže ak vám chýba partner na športovú aktivitu, v útulku vás čaká nedočkavá žena. Zorka mala za svoj život veľa trápenia. Celý svoj krátky dvojročný život prežila na reťazi, v kôlni a čakali ju smutný koniec. Vďaka aktivistom sa ju ale podarilo zachrániť a previesť do útulku. Zorka si hneď získala srdcia psích Don Juanov. Je to veselá, šantivá fenka, ktorá však rada upratuje v koterci, čo sa zase nevždy páči jej uzimenému spoločníkovi. Keď však treba zaštekať na venčiacich sa psíkov, obaja sú hneď jednotní. Zorka pre svoju bezkonfliktnú povahu môže byť adoptovaná aj do rodiny s deťmi. Zorka teda čaká na svoju šancu tu v trnavskom útulku. Stále sledujete decembrových bezbúdovcov, našou hostkou je Mirka Pártlová a každý host má súťažnú úlohu vymyslieť bez prípravy meno pre psíka alebo fenku, ktorého má na rukách. Toto je fenka, takže odteraz to bude v trnavskom útulku. Mimi. Mimi, dobre, toto je Mimi v trnavskom útulku a ty už si mimo kameru povedala, že sa podobá na tvojho psíka. Hej, ja mám doma Jack Russell a trošičku sa podobá. Má čiernu hlavičku a biely pásik medzi očkami. Povedz nám o ňom trošku viac, že čo je to za psa, teda vieme, že to je Jack Russell, ale akú má povahu, no asi bude veselý, keďže je Jack Russell. Koľko má rokov, ako sa volá? Ešte už má 7 rokov a je to Jack Russell skrížený vlastne s Parsonom Jack Russella, takže prepaď. Nie, až taký čistokrvný, aj sme ho vlastne zobrali len za veterinárne poplatky, že tiež to bolo niečo ako útulok, ale tým, že bol posledný z vrhu, tak je strašne pokojný, aj keď teda je to Jack Russell a je to absolútny člen rodiny. A máš ty vôbec čas na psíka pri svojej vyťaženosti? Priznám sa, ja som mala 2,5 roka v Bratislave, kde som sa mu aktívne venovala, ale bohužiaľ pri tej práci našej, ktorá nie je stereotypná, ktorý je každým dňom sa mení a každým dňom je iná, to veľmi nešlo, takže... A keď sme sa prešli tu v trnavskom útulku, tak každý pes je tu doslova originál. Čo je to pre teba pekný pes? Pekný pes musí mať krásny kukuč, podľa mňa. Áno. Ako Mimi napríklad. Detail. Áno, krásny kukuč a musí milovať toho pána, ale to myslím, že je cítiť pri každom psovi a pri každom dobrom majiteľovi. Možno sleduješ nejaké psy v telke, ja neviem, alebo keď si bola malá, Lesy, alebo
lietajúci strýko Fedor, alebo čo vtedy všetko letelo? Vieš čo, ja som to tak podvedome nejako sledovala, ale musím sa priznať tým, že ja milujem zvieratá a hlavne milujem strašne psov. Ja sa vyhýbam týmto filmom, lebo ja to nezvládam emočne ani psychicky. Ja mám potom tendenciu zachraňovať všetko a všetko vláčiť domov, takže ja sa vyhýbam akýmkoľvek filmom so zvieratami. Lebo ono, človek môže byť smutný, možno aj keď príde do útulku, že vidí, že tie psy sú tu pozatvárané, ale niektoré sa majú lepšie, ako keby boli niekde na reťazi. Ako to vnímaš ty, keď sme sa tu už trošku prešli? Ja musím povedať, že som milo prekvapená, lebo naozaj tie kotierce sú čisté a psy sú... Som bola dosť prekvapená, že sú kamarátske, sú priateľské, prítulné a naozaj kamarátske. Som fakt milo prekvapená. Ty si spomínala, že ten tvoj pes je doslova člen rodiny. Toto bude možno čoskoro ďalší člen rodiny. Kupuješ svojmu psíkovi na Vianoce darčeky? Nájde si niečo pod stromčekom? Áno, vzhľadom k tomu, že môj pes je absolútne člen rodiny ďalší, teda dostáva aj on pod stromček svoj darček. Pýtam sa preto, lebo aj psíky v trnavskom útulku by mali radi nejaké darčeky pod stromčekom. Tak čo tak priniesť takému psovi sem do útulku? Piškoty, rýžu. Alebo cestoviny, alebo nejaké deky. A budú mať psíky v trnavskom útulku Vianoce. My vám ukážeme ďalšie psy, ktoré sú tu u nás. Kassandra je asi 4-ročná rottweilerka s labradorskou povahou. Do útulku bola privezená mestskou políciou 17. októbra. Či sa stratila, alebo bola vyhodená, nie je známe. Faktom je, že odvtedy ju nikto nehľadal. Hoci Kassandra budí rešpekt svojim vzhľadom, v skutočnosti je to vyrovnaná dáma, schopná sa skamarátiť hoc aj s malým jazvečíkom. V útulku s ňou nie je žiadny problém a všetci veria, že Kassandra zimu prežije už v novej rodine, ktorú sa podarí vďaka bezbudovcom pre ňu nájsť. Toto je Kassandra. Becky sa niekoľko týždňov potulovala po Ružindole a nikomu nechýbala. Ujala sa jej rodina, ktorá ju síce krmila, odčervila, ale do dvora nevpustila. Keď sa po nahlásení osamelej Fenky v útulku dozvedeli, že Becky spáva na ulici, bolo rozhodnuté. Becky zamenila ulicu za útulok a hoci musí tráviť väčšinu dňa v koterci, určite by nemenila. Je to aktívna asi ročná Fenka, ktorá je milá k ľuďom, k psíkom, rada chodí na prechádzky a keď sa dostatočne unaví, rada si poleží v kresle. Becky pre svoju krátku srsť nie je vhodná na celoročné bývanie na dvore. Na svoj teplý peliešok čaká zatiaľ tú útulku. Toto je Royal a tohoto mladého vlčiaka priviezla mestská polícia, nevieme odkiaľ. Možno sa potuloval ulicami alebo len išiel z dvora, kde strážil. Royal je spočiatku k ľuďom opatrný, treba si chvíľu získavať jeho priazeň. Ale keď zistí, že nič zle nehrozí, je z neho Jašo, ktorý by celý deň dokázal pobehovať a hrať sa s loptičkami. Zavretie v koterci znáša veľmi zle ako každý pracovný psík, ktorý potrebuje voľnosť a hlavne prácu, ktorou je stráženie. Je vhodný len k rodine s odrastenými deťmi a bez ďalších psov. Elišku do útulku priniesla jej vlastná majiteľka. Dôvod bol smiešný, ale Eliška bola taká užialená, že sa ju rozhodli do útulku vziať. Na svoju majiteľku ani nepozrela a odovzdane kráčala do koterca. Tam však veľmi smúti. Nie je socializovaná, psíkov si nevšíma, zaujímajú ju len ľudia. Ak však zostane sama, tichúčko leží na kresle a plače. Je ťažké pozerať sa na psíka, ktorý 5 rokov prežije v rodine a potom sa ocitne v útulku. Aj keď je majiteľ bezcitný, predsa len je to psíkov pán. Eliška však v útulku hľadá ten najlepší domov, aby už nikdy nebola zbytočná a nepotrebná. Smutná čaká tu v útulku. V dnešnej časti si tak v krátkosti rozoberieme veľmi obsiahlu tému a to je problémy s močením, pomočovanie, inkontinencia a problémy s tým súvisiace. Celú túto tému by som mohol rozdeliť do takých dvoch skupín a to sú problémy u psíkov a problémy u feniek. Problémy s močením nám môžu spôsobovať viacero faktorov. Najčastejšie príčiny môžu byť zápaly močových ciest, ďalej sú to cudzie predmety, to myslím močové kamene, močový piesok, nejaké krvné zrazeniny, poprípade nejakí paraziti, ktorí môžu byť v týchto močových cestách. Problémy s močením môžu nastať náhle alebo začínajú postupne. Idete so psíkom
na prechádzku, začnete ho venčiť a on pomaly chodí a ten prúd toho moča nie je taký, aký býval, ale začína byť tenší. Potom začína pomaly len moč odkvapkávať a v poslednom štádiu dochádza k tomu, že psík je vlastne učupený a nemôže sa vôbec vymočiť. V týchto stavoch môže prísť k ruptúre močového mechúra a vtedy to už je stav veľmi vážny až kritický, kedy môže prísť až k úhynu vášho psíka. Ďalšia skupina takých inkontinencií, ktorá sa vyskytuje hlavne u feniek, kedy môže prichádzať k náhlemu vyprázdneniu močového mechúra. V takýchto prípadoch sú to veci, ktoré sa dajú riešiť, dajú sa liečiť a takisto treba vyhľadať pomoc veterinárneho lekára. Aj dnes máme v Bezbudovcoch granulky pre psíka jedného z vás, ktorí ste napísali správnu odpoveď na otázku, ktorú sa pýtali minulomesační hostia Robopap a Bystrík. Toto je výherca. My gratulujeme. A Mirka Partlová sa vás do budúceho mesiaca pýta. Čo treba priniesť psíkom do útulku? Na Vianoce napríklad. No určite na Vianoce. Tak nám to napíšte na súťaž@bezbudovci.sk a nosiť to môžete celý rok. Prosíme o pomoc ľudí, ktorí by spoznali tohto staršieho bígla, ktorý sa niekoľko týždňov potuloval po Hrnčiarovciach. Ak mal váš sused takéhoto psíka a už ho nemá, alebo ak bol váš a darovali ste ho niekomu, od koho ušiel, prosím, prihláste sa na číslo 0903 450 832. Psík má asi 10 rokov, žil určite v byte, lebo jeho srsť je veľmi jemná. V útulku výrazne chradne. Goliáš je jazvečík z Golianovej ulice. Do útulku bol privezený mestskou políciou a všetci si mysleli, že je iba otázkou času, kedy sa spamätá majiteľ a príde si psíka vyzdvihnúť. A ten nechodí a nechodí. Goliáš je asi psík z bytu, pretože v koterci je veľmi čistotný a vždy čaká, až príde na neho rad. S fenkami nemá problém, ale psíci ho vedia rozčúliť a najmä tí, čo sú zavretí v kotercoch. Je to milý psík, ktorý si ale najviac cení ľudskú pozornosť, pozná vodítko a nemá rád granulky. Ak ho majiteľ uvidí v televízii, možno si spomenie, že mu chýba psík a konečne ho začne hľadať. Malý Hrajko na neho čaká v útulku od začiatku novembra. Rony vraj po smrti majiteľa žil rok a pol na ulici. Ľudia ho krmili a sem tam pristrihli ofinku. Takýto bol príbeh, ktorý doprevádzal odovzdávanie psíka do útulku. Pravdivosť nie je možné overiť, ale Rony skôr pôsobí ako psík, ktorý nežil na ulici. Nebol vychudnutý, ani srsť nebola v zlom stave. V koterci sa trápi, do búdy nechodí vôbec, ale pozná kreslo. Je ostražitý, novým ľuďom moc nedôveruje, je skôr bojazlivý, ale po pár dňoch v útulku sa vďačne pritúli k tomu, koho už pozná. Rony by určite nerád prežil zimu v útulku, tak ak vás oslovil tento malý psík, prosím, zavolajte Ronymu do útulku. Kačena je asi trojročná kríženka nemeckého ovčiaka. Bývala za mestom s bezdomovcami, kde jej jedinou hrou bolo aportovanie kameňov a táto vášeň jej ostala aj v útulku. Hoci môže mať v koterci loptičky rôznych veľkostí, predsa u nej vždy zvíťazia kamene. Táto aportérka, naučená na voľnosť, by rada našla prostredníctvom Bezbudovcov rodinu s veľkým dvorom, kde by mohla strážiť a venovať sa svojej záľube. Je vhodná aj do rodiny s deťmi, ktoré vedia, ako sa správať k veľkým psom. Kačenka nutne potrebuje rodinu, pretože v útulku evidentne chradne. Ak vás oslovila, príďte sa na ňu pozrieť. Cindy, malú chlpatú fenku, odhodili v Seredi 2 týždne pred pôrodom. Hneď na druhý deň po príchode do útulku bola sterilizovaná. Kto vie, ako by Cindy dopadla na ulici so šteniatkami. Malinká fenka mala problémy s obojkom a s vodítkom, pretože zjavne nič také nikdy nepoznala. V útulku berie prvé lekcie schodenia na vodítku a robí postupne evidentné pokroky. Nemá problém s psíkmi ani s ľuďmi, je vhodná aj na adopciu do bytu. Cindy je pokojné, tiché stvorenie, vhodné aj na adopciu k starším ľuďom. Pri tejto akože vianočnej borovici uzatvárame decembrových Bezbudovcov, uzatvárame pomaličky rok 2014 a ak by vám napadlo dať niekomu ako darček pod stromček živého psíka, tak najprv si to vyskúšajte s dočaskou aspoň na 3 týždne, aby ste vedeli, čo taká starostlivosť o psíka obnáša, pretože živé zvieratko by naozaj malo byť rozhodnutím celej rodiny, ak do tej rodiny príde. Mirka, čo potom ty v novom roku 2015, čo chystáš, kde ťa uvidíme, kde o tebe budeme počuť?
Ja stále točím v podstate denný seriál, čo je panelák, a v divadle Nová scéna. Stále účinkujem v predstaveniach, takže iba tam ma môžete vidieť. A keď už sme teda sa snažili uzatvoriť ten rok 2014, tak od teba nejaké novoročné prianie pre všetky psíky v Trnavskom útulku a vôbec v útulkoch po Slovensku? Pre útulok asi naozaj veľa, veľa šťastia, veľa síly, veľa odvahy a veľa dobrých ľudí. Tak aj tebe všetko naj do nového roka 2015. Ďakujeme, že si prišla. Ďakujem pekne. A vám takisto, majte sa pekne, vidíme sa. Sú tu bezbúdovci, som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva ArcVrights pre Slovenskú republiku. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla spoločnosť Dopres www.dopress.sk.